Ak by som mohol. Pán starosta, minulé zasadnutie bola tam jedna z otázok ohľadom riešenia tej rómskej problematiky. A vravel ste, že budete jednať s urbárom. Tak to by sme sa chceli opýtať, že ako vlastne. Môžem doplniť fakticky? Ale riešenie, akože aké problematiky? K bodu 12, dáš mi minútku? K bodu 12, presne starosta obce hovorí. Keď sa niečo stavia, v prvom rade je vlastník pozemku, obec je stavebným úradom. Dohodli sa s predsedom odbaru, že tam v krátkom čase pôjdu. Áno. Tak neboli sme ešte tomu. Nie, lebo raz nemá predseda odbaru čas, raz nemá viac čas.